Príjmite od nás všetkých, ktorí sme dneska mohli pred vás vystúpiť, želanie, aby ste mali krásne dni, všetky tie, ktoré prídu, od všetkých svätých po Vianoce, potom Veľká noc a opäť, aby sme sa mohli stretnúť tu v Čičmanoch na tomto úžasnom stretnutí chujaristov Slovenska. Želáme vám lásku v srdci, aby sme jeden druhého mali radi, aby sme každý sa mohli objať úprimnou úctou jeden k druhému. Šťastnú cestu domov vám prajeme. Dúfam, že ste nezabudli tlieskať. Môžete. Toto je ten